dneska večer sa odprezentuje celá kolekcia vytvorená z diel, ktoré som odnevala s kamarátom Petrom Saganom, ktorý si pridal tiež naše krásne akcie. A dnes večer prvýkrát ľudia uvidia ruky, nohy a všetaké kusy tela, ktoré nám Peter požičal, aby sme mohli túto charitatívnu krásnu akciu zahájiť dnes. A bude možnosť tieto diela odkúpiť, odnevaný do zlata platiny a daroval každú svoj cenný cenu minútu, ktorú mal na Slovensku, keď prišiel zo svojich pretekov, tak venoval tomuto tomu charitatívnemu projektu, aby nám pomohol, aby sme dneska mohli toto tu dokúpať. Diela som vytvorila, Peter zaasistoval popri tom a celá suma, ktorá sa za dielo vydraží alebo ponúkne za dielo, poputuje na neonatálnu kliniku pre krehké deti. Každý rok urobím nejakú svoju akciu, kde sa snažím vytvoriť priestor pre niečo, čo vlastne je veľmi potrebné na tomto Slovensku, ale zároveň pomáham aj všetké ostatné organizácie od kostné drenie, od srdcovo-cievného ústavu a mnohých ďalších, ktoré tu moju pomoc požiadajú a potrebujú. Len toto je moja srdcovka a už roky rozmýšľam, ako by sme vytvorili neonatálnu kliniku a tento rok v spolupráci s pánom doktorom Kuželom, pani doktorkou Dolníkovou práve spojil sa ten tým ľudí, ktorí vlastne majú úplne plnú kompetenciu a mám radosť, že sú takí v tom odhodlaní, že toto jednoducho ideme za tým a spraviť. Hlavným charitatívnym zámerom nielen tejto akcie, ale aj ďalších kopec, ktoré súvisia s Gordanou Turuk, súvisia práve s podporou na vybudovanie intenzívnej operačnej jednotky na detskej fakultnej nemocnici priamo na tej klinike, ktorá sa venuje novorodencom, ktorí presunmi strácajú vzácne sekundy na to, aby bol ich život zachránený alebo ich zdravie. A je to definitívne veľmi podstatná téma, takže aj Rivershow si vybralo tento zámer.